Skôr než napočítaš raz, spraví sa ti zubný kas, ale skôr než povieš včil, už sa problém vyriešil. Tlak vám stúpa a či klesá, ísť do mesta či do lesa, nebojte sa, rozhýbte sa, spýtajte sa pána Hesa. Dobrý deň, je tu Heso Jašterák, sexuálna poradňa a veľmi rád vám vždy poradím s vašima otázkama. Tak ako v tomto liste, v ktorom sa nachádza dopis, no, má to svoje špecifika, poďme na to. Očuj, Jašter, ďakujem, že si hneď týkame. Ja nemám problém, svet má problém. Čo už vydochli kuchári? Nikde už nerobá dobré jedlo, všade nechut, grc, smrad, fuj. By som im ošklbal tí michelinské hvízdy. Ľubomír. No, je to poézia dňa. Milý Ľubomíre, máte do istej miery pravdu. Áno, niektoré reštauračné zariadenia sa troška zbastardili. Sám som bol nedávno v jednej vietnamskej vývarovni, kde som si objednal pho a bol v ňom hrdzavý vlas. Pýtam sa, co to je. To je pau ho pho. Ďakujem. Potom som išiel do tradičnej slovenskej koliby, kde som si objednal ručne tahanú štrúdlu. Po 2 hodinách som pochopil, že ho ručne tahajú asi z Michaloviec, alebo odkiaľ to, tak som sa opýtal, prosím vás, robí tu ešte ten čašník, u ktorého som si objednal? Odpovede som sa nedočkal. Úplne topový tým bolo, keď som si v staročeskej pivnici objednal bravčovú panenku. Došlo mi toto. Ďakujem, nezabúdam. Ale milý pán Ľubomír, problém je niekde inde. Pôvod tohoto celého nechuťu je vo vašej hube. Pýtam sa, kedy ste boli naposledy u zubára? Inak, boli ste niekedy vôbec u zubára? Lebo ja mám pocit, že posledný, kto sa dotýkal vašich zúbkov, bola zúbková víla. A odtedy vypadáte jak zúbkatá píla. Nehnevajte sa, ale čo sa stalo? Jaká pohroma prešla vašou ústnou dutinou? Však tam je celé chrupobytie. Tam ostalo úplne poloďasno. Starajte sa, prosím vás, o ten váš chrup. Však vaša sklovina je tak úbohá, že ona už je skôr úbohá. Ona je nebohá. Aspoň sa za ňu prosím pomodlite. Moja vina, moja zničená sklovina, však toto sa nedá. A ten zápach, ten smrad, tá nechuť, to všetko má zdroj vo vašom neudržiavanom chrupe. Vy tam máte toľko sajrajtu, toľko kazu, toľko hnisu. Vám keď to raz prvýkrát zubár otvorí, to čo sa vyleje, to bude celé hnisisipy, čo sa bude vylievať z toho. Zoberte, že normálny dospelý človek má 4 zuby múdrosti. U vás sú všetky zuby múdrosti, lebo boli natoľko múdre, že sa zdvihli a odišli z vašej ústnej dutiny preč. Prosím vás, preto sa nečudujte, že vy sa usmejete na ženu, ukážete jej ten kamenolom a ona vám úsmev neopetuje. Lebo s tým vašim, s tou katastrofou, s tým hrbitovom, s tým cinterom, ktorý vy máte v ústach, usmiať sa na ženu, to je taký nápad, jak otvoriť galantériu na Mont Blancu. Nápad dobrý, ale nefunguje to. Jedine by vám mohla žena opätovať úsmev, že by tiež mala zuby v takom stave, že by bola tiež tak zubo žena ako vy. Známy český spisovateľ dentálny Franz Kafka to popísal, že máme 3 zdroje energie, o ktoré sa musíme starať. To, čo vkladáme, to, čo máme v sebe a to, čo púšťame. Takzvaný dental, mental a rektal. Takže prosím vás, o toto sa starajte. Nešklbte kuchárom michelinské hviezdičky. Starajte sa o hviezdičky, ktoré máte v hube. Vaše zúbky. No, nesú žiarivé jak hviezdičky, skôr sú žlté a daleko od seba. To máte spoločné s hviezdami. Choďte prvýkrát v živote k zubárovi, nebojte sa. Bude sa blombovať, bude sa vrtať. Nebudete mať hubu, ale celú blombonieru, keď to otvoríte, ale budete zdraví. Ja myslím, že máte na to vek 56 rokov, je, myslím, dobrý dôvod navštíviť prvýkrát dentistu. A nemachrujte, že sa vyznáte v gastronómii. Vy ste videli nejaký program niekde, aj to len v repríze o polnoci, o tom, jak sa varí. Nemachrujte, to hned vidno z vášho listu, že sa nevyznáte. Kubanci, takým, jak ste vy, hovorá, videl gastro, ale nezažil. Ste Ľubomír. Buďte chvíľku zubomír a doprajte vašim zubom mír. Ja sa už ďalej v tom nebudem vrtať, nech sa vrta zubár a nebojte sa, to bude hotové, kas 2, 3.